priatelia, bavíte sa? Bavíte sa? Super. Tak my sa zabavíme s vami určite najlepšie, najlepšie. Pokračujeme ďalej našou prvou klipovkou Friday 13. Yeah. Yeah.
Ja som dnešného večera vstúpil do tej hry. Ako ju vy? Takto! Úplne, že takto. Super. Tak si to užijeme spolu tam dole. My pokračujeme rýchlo piesňou Fallin. Thank you.
Vydáme poslednú pieseň. Skupina Tristana sa s vami ľúči. Majte sa pekne, ahoj!
Neviem vôbec, či majú...